Piatkový festival na Mariánskom námestí v Žiline predstavil zdravý životný štýl a tvorivú zručnosť seniorov. Mesto Žilina už po 6. krát organizuje festival seniorov. Naši seniori si pripravili bohatý kultúrny program, môžeme sa tešiť na rôzne folklórne skupiny a takisto aj spev. Títo všetci seniori nám dokázali, že svoj voľný čas si vedia vychutnať naplno. Chceme sa touto cestou poďakovať našim seniorom žilinským, ale aj z Prahy 15 a takisto aj z Martina a z okolitých obcí. Festival bol plný speváckych a folklórnych súborov a pozvanie prijali aj tanečné skupiny z rôznych miest Slovenska. Jáne, Jáne, svätý Jáne, tak posväť, čo všetko máme. Rolu, lúky, kravičku, aj na kvietku včeličku. Seniori nám ukázali, že napriek vysokému veku sú duchom mladí, takže zanechali aj taký odkaz, že vek je len číslo a základy, aby sme boli duchom mladí. Festival seniorov pripravil klub Seniorov Priatelia, Denné centrum Horný Val a mesto Žilina.